Krásný den, milí diváci. Pojďme spolu přivítat už po několikáté a doufám, že budeme pokračovat dál našeho milovaného Mikuláše Štefana, doktora a léčitele. Ahoj, buď vítám. Ahoj, zdravím diva. My tebe taky zdravíme a už jsme se na tebe moc těšili. Děkuji první, moc. Ano? První otázka se nabízí sama. Jestli ti léčení a láska lidí, kterou ti posílali, jestli ti to pomohlo a jak ti to pomohlo? Děkuji moc ze srdce. I touhle cestou se chci poděkovat všem za tu pozornost, kterou jste mi věnovali nejenom ve 21 hodin, ale i v jiné časy přes den. Já to přesně vnímal a je mi ctí a potěšením, že jsem měl tu možnost vám to vracet vaše city a vaši lásku několikanásobně zpátky. Čili ano, přijal jsem to ze srdce a s velkou láskou a posílal jsem vám to zpátky. A tady bych poprosil i lidi, kteří na mě nemysleli jen tehdy, ale i tehdy, když mají bolesti, když jsou v těžkém stavu s těžkýma diagnozama a tím, že na mě myslí, si mě přivolávají, je mi ctí, že právě na mě myslíte. Jenom občas, s humorem to teď řeknu, a mám vás radši, než si myslíte, mi dovolte pauzu. Nezapínejte mě v noci, nezapínejte mě ve dne a hlavně aspoň neděli mi dopřejte. Čili já chápu, že jsou těžké diagnozy a lidi trpí a miliony lidí trpí, jenom v ordinaci, když vám pomáhám nebo na dálku, jsem na to připraven. Já se připravuju na to v noci a přivolám si pro vás energie. Ale abych vás usmál zase takové bokovky, že si mě přivoláte tím, že mě prosíte o pomoc jenom tak na dálku, bez toho, že bych byl připravený, mě dost dává i dole. Čili jestli nechcete, abych předčasně opustil toto tělo, tak potom občas mi dopřejte pauzu, abych měl čas se zregenerovat. Vždyť vidíte to. Tím, že jsem váš miláček a máte mě rádi, abych reprezentoval váš vystříbrený a vybíravý vkus, dal jsem se ostříhat, oholil jsem se, obléknul jsem se hezky, jenom pro vás, abych reprezentoval váš vkus. Tak nechtějte, abyste mě dali dole, a za týden mi zestárnu 50 let. A tady nejde o to, že jsem narcis, ale o energetické věci. Čili mám vás radši, než si myslíte. Moc rád vás pomáhám. Třetíkrát se opakuju, občas mi dopřejte pauzu. Jenom tolik. Jestli tomu správně rozumím. Někteří lidé ti posílali lásku a někteří lidé posílali a zároveň i potřebovali tvoji energii. Rozumím ano, tomu ale správně, ale i ty, kteří posílali lásku, dostávali zpátky několik násobně tolik lásky. Teď ty jsi měl přijímat, nedávat. Já jsem vám řekl všem, co to poslouchají, že já dávám, Alžbětko, já nedokážu brát, já dávám. Čili to není tak, že se to ode mě odrazilo jako od slunce nebo od zlaté ochrany. Já jsem to vnímal, měl jsem fakt, nepřeháním, slzy v očích a vděku, ale hned jsem vám to posílal zpátky. Ale to aby si přece to neměl. Měl jsi jenom přijímat a nechat taky zažít ten pocit přijímání. Ale zase, abych vás usmál, v 9 jsem byl takový z toho trošku dezorientovaný a slovensky řečeno oťapený, že jsem usnul do 5 minut a nedokázal jsem už existovat. Tak to je dobře. Čili mě to uvolnilo. Byl jsem zrelaxován. To je dobře. Děkuji moc. Oni totiž lidi, co jsou ve službě a ty jsi ve službě, my tomu tady tak v Čechách říkáme, tak ano. Neumí nebo nemají to nastavený tak, aby přijímali. Čili když dostanou, hned dají. A někdy mi jeden psycholog ve Vídni. Možná to jsme nedomysleli, víš? No, trošku ne, no. Ale vlastně ty hned se budeš cítit povinen dát a pomoct. Ale ty jsi neměl. Abyste mě pochopili dobře, já si to fakt strašně vážím. Proto jsem se ostříhal, že jo?
Ale je to taková dvousečná věc. Fakt dvousečná věc. Dojme tě to, dá ti to sílu pokračovat dál, ale tím, že jsem vám to hned posílal zpátky všechno, tak mě to i bralo. Ale dělal jsem to s láskou, moc rád, nic jsme nepokazili. Nepochopte to špatně, že Štefan si neváží toho, co jste pro něj dělali. Opravdu mě to dojalo. Já jsem měl slzy v očích a díky Bohu v té místnosti předtím ta Wi-Fi nefungovala pořádně, čili lidi neviděli, že když si mi to navrhla a prosila si lidi, aby to dělali, já se rozbrečil jako malý kluk. Opravdu. A přesně v tom momentu Wi-Fi vypla, čili vy jste to neviděli, díky Bohu. Ale jak jsem říkal minule, hrdina není bezcitný, nedotknutelný a nezranitelný, ale ten, který projevuje city. Tak já se rozbrečil jako kluk. A jak jsem včera psal poznámky pro dnešek, jestli mi dovolí cesty k sobě zveřejnit lidem prapůvodní Vánoce a prapůvodní Otčenáš a prapůvodních 10 přikázání a krásnou vánoční modlitbu, protože jsme vlastně před Vánocema, aby to lidi i chápali, co dělají a proč to dělají, ale bez toho, že bych se dotknul někoho, kdo je podle své víry a svého přesvědčení opravdový křesťan, chodí do kostela. Ne, všichni dělejme to, co nám dělá dobře, kde nám dělá dobře a jak nám dělá dobře, bez toho, že bychom někomu ubližovali. A je správné poznat i to zázemí. Proč to děláte? Jakou to má symboliku? A jaké to je staré už? Že to není od 19. století ten stromeček vánoční, ta jedlička. A to není jenom od čas Ježíše, Immanuela Krista, jako ho vyvoláte, ale to je hodně, hodně zpátky. Čili vezměme to dnes tak, že vám Mikuláš, tenhle, co tady sedí, řekne bájku, pohádku o Vánocích. Proč? Ne proto, že je to něco vymyšlené nebo nepravdivé, naopak je to moc pravdivé, ale proto, protože Mikuláš vás má radši, než si myslíte, a nechce se nikoho dotknout a nikomu brát jeho víru. Jenom to uvést na správnou míru. Jestli mi dovolíte, já to napsal a budu to číst z poznámek, vím, že to není ani hezké, ani slušné, protože tohle má být rozhovor a ne přednáška, ale dělám to jenom proto, že jsem to psal včera o půlnoci a přesně, co mi přicházelo přes tenhle křišťál, jsem psal, abych neodbočil, abych neřekl něco, co se někoho, nedej Bůh, dotkne. Žijeme velice zvláštní časy. Lidi jsou víc nervózní, víc podrážděni než kdy předtím a je to pochopitelné a jsou přecitlivělí a jedno slovo stačí, aby se cítili uražení nebo dotčení. A to bych opravdu nechtěl. Takže jenom proto bych to s dovolením já četl, co vám chci říct, jestli mi to dovolíte. Takže pojďme na to. Minule jsme mluvili o hymně Zemský ráj, to na pohled. Ano, na pohled je to fakt zemský ráj. Ale pojďme do slovenštiny, abyste mi všichni rozuměli a abych se nepletl v tom jazyku. Ale aké vibrácie tu vytvárate? Urobte si z vlastnej vlasti energeticko-duchovný ráj. Len vy to viete urobiť. Nikto vás nezachrání, len vy sami. A keď hovoríme o slovenskej našej krásnej hymne, zastavme sa, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Ale pred čím utekáte? Pred kým utekáte? Dokedy ešte? Prečo sa nepozriete na realitu a na skutočnosť? Zmeňte tú realitu a skutočnosť.
Nikto vám nevytvorí lepšie podmienky než vy sami. Stačí sa držať vašej vlastnej hymny a ožiť teraz. Vždy je tá správna chvíľa teraz. Nie po voľbách, nie po novom roku. Vždy je teraz tá správna chvíľa, aby ste ožili. Netreba čakať na nič. Je krásny film, volá sa to Bucket List. Hrá tam Freeman Morgan a teraz ma nenapadne meno toho druhého herca rýchle. Slovensky sa to volá Kým si po nás príde. Sú tam dvaja ľudia s ťažkou rakovinou umierajúci. Pozrite si to a uvedomte si, že teraz je tá chvíľa. Možno prídu časy, keď vám bude ľúto, že v týchto ťažkých časoch ste niečo nezmenili a neboli ste milší a neožili ste teraz. Lebo tie časy budú ešte ťažšie ako teraz, ak to vy nezmeníte. Ale teraz to ešte môžete zmeniť svojimi vibráciami. Vymyslel som Slovákom a Čechom nové slovo. Volá sa to, že tvor vzťah. Tvor vzťah. Znamená, vy si tvoríte svoje vzťahy a svoje podmienky. Čiže vami tvorený tvorivý vzťah. Vy ho tvoríte dokonca každé ráno. Chcú z vás urobiť prázdnych robotov. Tvorte si každé ráno svoj deň. Svoje podmienky, svoju dedinu, svoje mesto, svoj štát, svoju krajinu. Vždy sa opýtajte každé ráno, žil by som v tejto krajine a v štáte aj dnes? S touto osobou? Šiel by som s touto osobou zase na rande? Ak áno, tak si vytvorte rande s touto osobou, s touto rodinou a s touto štátom, a s týmto štátom každé ráno. Lebo každé ráno je nový život. Spánok sa volá malá smrť. Každé ráno máte šancu si vytvoriť svoj deň tak, ako ho chcete, aby sa tvoril. Donieste sem každé ráno svetlo. A o tom poviem za chvíľku o Vianociach a o tom sviatku svetla a slnka a lásky a ozajstnej radosti. Obnovte svetlo a radosť každé ráno hneď po zobudení, lebo radosť je vaša prapodstata. Radosť a svetlo je vaša prapodstata. Utrpenie je to, čo si vytvárate vonkajšími podmienkami a to, ako sa staviate k tým podmienkam. Pýtajte sa sami seba, kým som, ak ostanem v týchto podmienkach? Akým sa stanem, ak zmením tieto podmienky? To, akým som teraz, prináša na tento svet svetlo, radosť, lásku, potešenie? Alebo smútok, hnev, nevraživosť a utrpenie. A teraz vám poviem bájku o Vianociach. Tí, ktorí s ňou budú rezonovať, si ju vychutnajte. Tí, ktorí s ňou nebudete súhlasiť, lebo ste počuli iné verzie, si ju len vypočujte ako bájku, ako takú pravdivú, prastarú rozprávku. Poďme naspäť do čias Zlatej éry, čiže Atlantídy a ostrova Mu. Poďme naspäť do tej kultúry, o ktorej som prednášal v niektorej z prednášok o Márii Magdaléne a do čias, že tá kultúra sa preniesla z Atlantídy, než bola zničená, na ostatné svetadieli a do ostatných krajín. Môžeme ísť naspäť do čias starého Egypta, skýtov, pár tušov. Môžeme ísť naspäť do čias starých Keltov. Môžeme ísť naspäť do čias Mitras kultúry. Môžeme ísť naspäť do čias ku Budhovi. Môžeme ísť naspäť do čias k Májom a Inkom, k operenému hadovi. Môžeme ísť naspäť do čias nami milovaného a on nás veľmi miluje, Ježiša Krista. Pôvodným menom Immanuel Ježiš. A potom, ako sa z neho stal
ozajstný človek s veľkým Č, ako a z vás sa každý môže stať takým ako on, čiže ideálnym, ozajstným človekom. Veď vo vašej kresťanskej Biblii sa píše, je to syn človeka. A Pilátes, keď ho chce zachrániť, veľmi, veľmi ho chce zachrániť a má na to krásne dôvody, hovorí, stojí pred vami človek. Poďme do čias oveľa, oveľa starších a teraz vám to s dovolením začnem čítať moje poznámky. Do čias Osirisa Isis Horus. Do čias pôvodného, prapôvodného, ozajstného kresťanstva. A do čias pôvodných, ozajstných Vianoc. Nie cirkevných, ale ozajstných. Svätá Trojica, pôvodná, je Otec, Matka a Syn. A tam môžeme doplniť z akejkoľvek kultúry toho Otca, Matka a Syna. Môže to byť Osiris, Isis a Horus. Môže to byť Panna Mária a Otec, Stvoriteľ a ich Syn. Ale vždy to bol ženský princíp a mužský princíp. Je dôležité si uvedomiť, že je tu jeden Stvoriteľ. Obrovský duch, volajme ho prednešok obrovský duch, a nikto z nich sa neurazí, je to obrovský duch, nad všetkými, ktorý sa dokáže prejaviť v určitých podobách a je bezpohlavný. Čiže môže byť otec, môže byť matka a môže byť ich dieťa. Viem, že to je ťažké prijať a je to ťažké pochopiť, o čom tu hovorím, ale je to u kresťanov a v Biblii napísané. Je jeden Stvoriteľ, ktorý potom všetko stvoril. Čiže poďme naspäť do ich čias a poviem vám, detičky a dospelí, bajku, kde v každej kultúre, aj Mitras kultúre, sa rodí 21.12. svetlo. Cez svetlo sa rodí láska. Cez lásku sa rodí to, že si uvedomujeme, že všetci sme jedno a sme spojení. A je jedno, v akej kultúre, ako volali tento príbeh, ale tento príbeh sa nie 10 tisíce, 100 tisíce, milióny rokov opakuje. Je matka, ktorá je panna, počne nevinne, nepoškvrnená. Niekto, predstaviteľ tmy, sa cíti byť ohrozený a môžeme to volať Herodes, môžeme to volať Set v egyptskej kultúre, môžeme to volať akokoľvek Mitras kultúre, ale tá matka so svojím partnerom utekajú pred touto osobou, aby zachránili dieťa, ktoré sa má narodiť. A to dieťa, ktoré sa má narodiť, predstavuje všeobsiahlu lásku. Bezhraničnú, neobmedzujúcu, bezpodmienečnú lásku. Čiže svetlo. A 21.12. sa tá rodinka dostane niekam do Betlehemu. Alebo do jaskyne. Alebo do nejakého priestoru chráneného, tmavého. Prečo? Lebo tma ich prenásleduje. A keď sa narodí dieťa do tej tmy, donesie tam svetlo. Rozžiari sa tá miestnosť. A nad tým miestom zasvieti hviezda. Tá hviezda ste vy. Ten duch, ten veľký duch vo vás, o ktorom Ježiš hovoril, Stvoriteľ je vo vás, v každom jednom z vás. Preto viete tvoriť. Čiže prapôvodné Vianoce, ako viete veľa z vás, je oslavou svetla. Predtým je Halloween, Luca, Bosorky, čiže predstaviteľ tmy,
A potom naraz 21.12. príde do tej tmy svetlo a rozžiarí tam všetko. A zvieratka, všelijaké zvieratka a pastieri tých zvierat pomáhajú tej matke. A dýchajú na to dieťa a kláňajú sa pred ním, lebo vedia, kto to je. Vedia, že život ako taký a svetlo ako také sa rodí každý rok 21.12. a je to znovu zrodenie svetla a lásky. A toto predstavuje každá kultúra pod inými menami, ale príbeh je ten istý. Potom to dieťa má také poznanie, že robí zázraky, že učí ľudí, že im káže. A potom ho v každej kultúre zabijú mladého. Ale nezomrie. Na Veľkú noc sa na tretí deň skriesi. A znova sem prináša svetlo. Ale už nie v materiálnej podobe. Čiže o čom sú Vianoce? O znovuzrodení svetla. Ale dokonca o znovu vytvorení tohoto celého sveta, tohoto univerza, kozmu, volajte to ako chcete, týchto hviezd, ktoré tu sú. Prečo je tam stromček a prečo je vianočný? To preto, lebo to je strom, Boží strom, strom poznania, strom života. Strom poznania, že ak zdravíte otca, zdravte aj matku. Ak zdravíte slnko, zdravte aj mesiac. Ak zdravíte svetlo, zdravte aj tmu. Citoval som Ježiša v tejto chvíli. To vás učil. Prijímať všetky stránky života. Yin a yang. Ženský princíp a mužský princíp. Tmu aj svetlo. A zdraviť to a prijímať to s láskou a pokorou a úctivo. Čiže ten stromček, ktorý vy postavíte niekde uprostred námestia alebo do svojich domovov, vy sa stávate súčasťou stvorenia sveta, lebo ho znovu vytvoríte. A preto som poprosil Alžbetku o tento monológ, prichádza ten váš čas. Budete znovu tvoriť tento svet spolu s vašim otcom, vašou matkou a vašim bratom Ježišom. Onedlho, o 23 či koľko dní bude, 21. decembra, a budete ho znovu tvoriť a postavíte tam stromček, aby ste si uvedomili a naozaj precítili to čaro Vianoc. Prečo staviate ten stromček? Prečo tam dávate farebné gule a rôzne koláčiky a rôzne ozdoby? Lebo to urobil Stvoriteľ. Ten strom symbolizuje aj kríž, na ktorom tieto kultúry boli ukrižované a predstavitelia týchto kultúr boli zabití a ukrižovaní, ale Veľká noc vzkriesili sa. Čiže keď Stvoriteľ postavil ten strom, a prečo to je jedlička? Lebo je zelená, stále žije. Zdravá neopadne, zdravá stále žije. V starom jazyku, veľmi starom jazyku, jazyku bohov, nazvime ho teraz sumerčina, z ktorej vznikla aramejčina, hebrejčina a ďalšie jazyky, sa ten strom volá strom svetla. A vaše Vianoce sa volajú Kurušun, alebo Karušun, alebo Karučun. Počuli ste už tento názov? Určite áno. Karučun neznamená Vianoce, teda nie len. Karučun v atlantíčtine, múčine, sumerčtine, skýtčine, aramejčine znamená sokol. Sokol. Lebo Horus má sokoliu hlavu. A prekvapenie veľké, a to netvrdí doktor Štefan, vedci v Alžíri našli jaskyňu, kde sú rytiny v jaskyni cez 20 000 rokov staré. A viete, čo je tam?
A viete, čo je nakreslené na egyptských rytinách na čelo Horusa? K.R. Kristus. Kristus. Prebudený. Ten, čo už pozná. A ten, čo sa prebudil. Krásne, že? Čiže prečo staviate stromčeky? Na čo to robíte? Lebo Karušun prišiel. A na sviatok Karušun vypustili krásneho bieleho sokola, aby letel a aby na celý svet doniesol svetlo. To je prapôvodné Vianoce a názov tých Vianoc. Karušun. Sokol, bielý sokol. A prečo sú tam tie ozdoby? Pretože stvoriteľ tak pekne tvoril jednu hviezdu a planétu za druhou. A vy vešiate tie jablčka jednu za druhou. A majú rôzne tvary. Okrúhle jablčko symbolizuje slnko, svetlo, zlato. A podlhovasté tvary symbolizujú mesiac, striebro, hoci aj noc. A vy to tam vešiate. A alchymisti síce vytvorili občas zlato, aby ohúrili ľudí, ale pravá alchymia není o fyzickom zlate. Nie o takomto. Ale o zlate vo vás. O zlate, ktoré symbolizuje Boha Slnka Ri, čiže svetlo, ktorý má syna, ktorý dozerá na tento svet, ochraňuje tento svet a vždy príde na tento svet, keď vy, ľudia, potrebujete najväčšiu pomoc. Ako si viete pomôcť vianočným stromčekom? Ešte je jeden rituál, keď vešiate na spodok červené ozdoby, nad to oranžové ozdoby, nad to žlté ozdoby, nad to zelené ozdoby, nad to svetlomodré tyrkyzové ozdoby, nad to indigo ozdoby a Otec, aj nebeský, aj váš fyzický, nakoniec hore zavesil bielú hviezdu, striebornú hviezdu, žiarivú hviezdu, že je dokonané. Nedokonalé, dokonalé. Je stvorený tento svet. Nie je to krásne? A vy na Vianoce spolu so stvoriteľom ste spolu stvoritelia. Spolu tvoríte tento svet každý rok. A vďaka vám aj to ožíva. Ešte niečo o tom, čo papáte možno denne, chlieb náš. Housky, česky řečeno. Priošky. Buchtičky majú, nemyslím tie dvojnohé, majú guľatý tvar ako slnko. Ako planéty, ktoré majú guľatý tvar. A rohlíky, ktoré jete, už teraz ich vyrovnali, ale spomeňte si, niekedy boli takéto, do pol mesiaca presne symbolizujú mesiac. Takéto krásne sú Vianoce a môžu byť, keď si ich takto vytvoríte. Ako vešiate tie farby rôzne na ten stromček, tak vám ožívajú, čistia sa a zosilnie funkcia vašich čakier. To bol tiež veľmi krásny, hlboký rituál. Ako si ľudia oživovali svoje čakry, tým pádom svoju životnú energiu. Tým pádom tvorili tento svet znova a znova každý rok a priniesli sem svetlo. Prečítam ešte niečo. Boží strom odoznelo, jedlička odoznelo, ale vždy je tam, a zopakujem to, Otec, Matka a Syn, ktorého vy voláte Mesiáš vo vašej kultúre. Ale vždy je to Syn, ktorý je vyslaný Otcom, aby vás chránil v tomto svete, aby napravil
krivdy, aby napravil príliš veľké utrpenie, príliš veľké bolesti tým, že vám donesie zase svetlo a všeobsiahlu lásku a pochopenie, že ste jedno. A citujem ho, to, čo robíte s tým malým vzadu, robíte so mnou. To, čo s ním nerobíte, robíte, nerobíte so mnou. A vo vás je Boh. Vo vás každom jednom je stvoriteľ. Vy si to tvoríte. Ak, a veľa ľudí ma o to prosí už veľmi dlho, aby som vám zverejnil Otčenáš, prípadne 10 prikázaní. Veľmi rád to zverejním, je to priamy preklad z aramejčiny, čiže zo sumerčiny, čiže zo staroegyptštiny, čiže z atlantičtiny a múštiny. Ak niekto nevie, čo je mú, ostrov podobný Atlantide, vysvetlil som to v prednáške o Márii Magdalene. Ešte raz opakujem. Ponechajte si svoj Otčenáš. Máte z neho dobrý pocit. Modlite sa tak roky, desiatky rokov. Ponechajte si ho, robí vám to dobre. Ale tí, ktorí budú rezonovať s týmto Otčenášom, môžu používať obidva. To není odklonenie sa od katolicizmu, od kresťanstva. To není odklonenie sa od ničoho. Veď Ježiš vám prišiel povedať, Stvoriteľ je vo vás a všetci ste jedno a ste spojení. Čiže to není, že urážate cirkev, odvraciate sa od cirkvi a otočíte sa jej chrbtom a stratíte svoju vieru. Naopak, prečo by ste nemohli používať aj jedno, aj druhé? A pochopiť tým to, čo vás učil Ježiš svojim vlastným životom, príkladom aj smrťou, aj skriesením. Byť človek s obrovským če, odpúšťajúci, bezpodmienečne a bezhranične milujúci človek s veľkým če. Takže, ospravedlňujem sa chvíľku, budem tak čudne ku kamere, aby som to prečítal a nepovedal niečo, čo nemám povedať. V prapôvodnom kresťanstve neexistuje hriech, ani peklo, ani diabol. To tam bolo pridané v roku 451 na Žinate, kde sa dohodli, čo môžu ľudia vedieť a čítať a čo nemôžu. Z dôvodov, akých to nerozoberajme teraz, lebo sú Vianoce, majme všetkých radi a milujme všetkých bezpodmienečne. Ale poviem, čo tam naozaj bolo. Bola tam miesto slova hriech, nevedomosť, ktorú liečili láskou, nehou, odpúšťaním a bez medznou, neohraničenou, bezpodmienečnou láskou. Taký má byť človek s veľkým če, ako Ježiš, ako som už hovoril, a ak je každý z vás taký, tak sa stane Kristom, Kristusom, prebudeným, Kristom. A to není rúhanie sa, len Ježiš mohol byť Kristus. A Mitrans, a Osiris, a Horus, a okrídlený had, či operený had, to je urážka? Nie. To je tá istá kultúra, ten istý duch, ako som povedal. A teraz poďme na pôvodných 10 prikázaní. Neodsudzujeme nikoho. Mojžiš to určite myslel vo svojom svete a v svojich časoch výborne. Veľmi ťažko, ako vidíte aj v tejto chvíli, je ovládnuť ľudí, ktorí sú nervózni, v ktorých je hnev, nespokojnosť, nevraživosť, smútok, strach. Tých je veľmi ťažké ovládnuť. Jasné, že potreboval vypracovať niečo, ako tých ľudí mať ako tak pod kontrolou, aby sa nepozabíjali navzájom. Čiže 10 prikázaní dodržiavajte ďalej. Len vám, detičky v dospelých telách, ponúknem 10 prosieb, ktoré vám sprostredkoval
Náš tvoriteľ cez Ježíša Immanuela a Ježíša Krista. Prvá prosba. Spoznaj, prosím, že som tvoj otec aj matka. Spoznaj, prosím, že sme jedno. To je druhé. Tretie. Prosím, miluj ma a všetko živé. Štvrté. Prosím, ži so mnou a všetkým živým v harmonii. Piaté. Prosím, vedz, že duch stojí vždy nad hmotou. Šiesté. Prosím, že vždy ži v mojom svetle. Siedme. Prosím, snaž sa o poznanie a len poznanie ťa oslobodí z kruhu a pomôže ti vyslobodiť sa z kruhu karmy a donesie ťa k ozajstnej prapôvodnej obnove. Ďalšie. Cez poznanie, ešte raz, čiže siedme, prosím, snaž sa o poznanie. Osme. Cez poznanie sa oslobodíš a zbavíš okov kruhu karmy. Deviate. Dodrž sedem mierov. Iné slovo z aramejčiny a sumerčiny pokoj. Sedem pokojov. To neznamená český izbu, slovenský, ale mier pokoj. Poviem vám ich, sú krásne. Prvý pokoj s telom. Druhý pokoj s nebeskou mocou. Tretí pokoj s pozemskou mocou. Ďalší pokoj s univerzum a stvorením. Ďalší pokoj s ľudstvom. Ďalší pokoj s blízkymi. Ďalší pokoj s dušou, sebou samým. Pokoj so mnou, sebou samým. A desiatá prosba je, bez týchto pokojov a mieru z vás nebude Kristus. Nebude prebudený. Keď postavili ten strom a oslavovali príchod svetla a lásky a predtým si dávali dáčeky, vám ešte poviem s dovolením, s veľkou úctou voči všetkým modlitbám, modlitbu pôvodnú, ktorá sa modlila do 451 a takto vyzerali Vianoce, Karušu, do 451, keď to zmenili a modlili sa pri tom strome celá rodina. A pochopme ešte niečo. Tá uzavretosť rodiny nebola. Oni práve pochopili tú jednotu so všetkým. So stvoriteľom, s otcom, s matkou, so synom, s ochráncom synom, pochopili tú jednotu. A modlili sa takto. Očisti ma, stvoriteľ môj, znútra aj zvonku. Očisti moju dušu, ducha, nech som svetlo, nech som plameň svetla a záblesky svetla, ktoré šíri svetlo, a nech premením všetko vo mne a okolo mňa na svetlo. Nech premením všetko vo mne a okolo mňa na svetlo. Amen. Nech sa tak stane teraz. Tí, ktorí s tým rezonujú a súznejú, môžete používať túto modlitbu. Je ich niekoľko vianočných modlitieb. Túto som ma vybral. Táto mi pripadá najhlbšia a najkrajšia, lebo som povedal v minulom rozhovore pre cesty k sobie, sú ľudia, ktorí aj zo svetla urobia tmu. Čiže aj v krásnych veciach, optimistických, euforických, radostných,
nájdou něco, aby jim to nevyhovovalo. Ale správné je urobiť z tmy svetlo. A hovorím občas pacientom, ktorí majú 3 šestky v dátume narodenia. 6.6.1960 napríklad, nikoho som nepovedal dátum narodenia konkrétne. Učím ich, v tomto živote je plán vašej duše zmeniť šestku na deviatku. Lebo 666 sú vibrácie, a cestie vibrácie číslo Satanaela, Diabla, Lucifera, volajte ho ako chcete, tmy. Ale 999 sú najväčšie vibrácie tohoto sveta. Najsilnejšie svetlo. Nepredstavujte si prosím svetlo v zmysle vašom vedeckom fotóny, že svieti niečo tak, že vás to ožaruje. To svetlo poznajú tí, ktorí boli v tzv. Klinickej smrti a už v tomto živote 3-krát. A to vás neoslepuje. To není fotón svetlo, kde táto svetlomodrá košela a toto zlato bude svietiť ešte viac. To je láska. To je svetlo. To je radosť. A keď si vydávate dáčeky na Vianoce a teraz ste bohužiaľ niekoľko rokov už prepadli nákupnej horúčke, stresu, čo komu kúpite. A bohužiaľ pred Vianocami je tu ešte väčšia hystéria davová, nervozita, podráždenosť. Ľudia sa hádajú a sú výbušní ešte viac než inokedy. No nie je to paradox. Potom na čo si robíte Vianoce? Lebo ste prepadli matérii, materiálnym veciam. Dať niečo. Ja viem, že darovať je radosť a prijímať dáček je radosť. Ale pôvodné Vianoce bolo aj o tom, že si ľudia dávali. Dokonca v ten obrat, slnovrat zimný, sa sluhovia obliekli do šiat svojich pánov, šlachticov a predtým ešte iných pánov a páni ich krmili, páni im dávali dáčeky. Dokonca to robili aj tak, že tam mali veľký kôš, hádzali dáčeky do koša anonymne, aby nevedeli, od koho čo dostali, aby sa v nich prebudila tá všeobsiahla láska a vďaka. Čiže tam išlo aj o dáčeky, aj o radosť a všeobsiahlu lásku. Prečo tam išlo o dáčeky? Veď aj Mitrásovi, Horusovi, opravenému hadovi a iným kultúram a nášmu milovanému Ježišovi doniesli traja mágovia darčeky. Viete, nebudem to rozoberať. Kadidlo, zlato, mirha. Všetci viete, čo to je. A prečo to dostal a čo to všetko symbolizovalo. Ale ešte raz. To zlato mu darované áno vo fyzickom svete znamenalo si náš král. A my to vieme, aj vo fyzickom svete. Ale si predstaviteľ slnka, svetla, nikdy nezomrie život. Lebo nikdy nezomrie svetlo. Preto si dávate dáčeky. A ešte niečo, než ukončím tento monológ. Viem, že sú medzi vami ľudia, ktorí práve sú v ťažkej chorobe, veľmi ťažkej, vážnej diagnoze, umierajú. Prípadne práve na Vianoce sú osamelí a sami v nejakom byte, pod mostom, kdekoľvek. Není správne podľahnúť tme, byť smutný, že ste sami. Aby som vás trošku usmial, aspoň sa nemáte s kým hádať na Vianoce. Lebo poznáme tie príbehy. Musí sa rodina zísť, či chce, či nechce. Musíte tam cestovať, lebo je to prikázané. A už pred večerou sa pohádate, ako sa čistia zemiaky. Nie je tak, ale na druhú stranu. Nenahovorajme si. Cez Vianoce sú najväčšie hádky. Je to paradox, že jo? Ale je to pochopiteľné. Tá hystéria mesiac predtým vás urobí ešte nervóznejšími. Ale ak ste sami, ak máte ukrutné bolesti a prekonávate niečo veľmi ťažké, prosím vás,
pekne vás prosím, ako v tých 10 bodoch som prosil a Stvoriteľ cezo mňa, uvedomte si, že sme všetci jedno, spojení a prepojení. A uvedomte si, tí, ktorým už nežije fyzický otec, že vy máte Otca nebeského. A tak vás miluje, že vám poslal svojho syna, ktorý je váš brat nebeský. A tí, ktorým už nežijú fyzické matky, si uvedomte, vy máte matku nebeskú. A tá Svätá Trojica je tu vždy pre vás, aby vás chránila, aby vás liečila a obetovala svojho jediného syna, aby vás usmernil, ochránil a naučil, čo sú Vianoce, čo je svetlo a čo je bezpodmienečná ozajstná láska. O tom sú Vianoce. Spomeňte si, prosím, na to. V tú noc. Ja viem, že to cirkev posunula na 3 dni neskôr. Všetci to robte, kedy, ako vám vyhovuje. Všetci sa modlite, čo, ako vám vyhovuje. Ja som vám povedal dnes rozprávku o Vianociach a bájku, ktorú tí, ktorí sú už trošku vedomí a rezonujú s tým príjmu, ak tí, ktorí nie, možno na sebe začnú pracovať, aby tú tmu, lucu, Halloween a rôzne tmavé veci premenili v ten deň na svetlo. A je jedno, ktorý deň. Vianoce si môžete urobiť každý deň a každé ráno pre seba, ak sa tak budete chovať. A tento svet si môžete vytvoriť každý deň pre seba. Viem, sú tu obmedzenia, ešte väčšie obmedzenia prídu, ešte ďalšie, horšie varianty, ale vždy je to o vonkajšom svete, o vašich telách. Ja viem, že odchod blízkej osoby a smrť, ktorá sa udusí kašlom kvôli korunke alebo emboliou alebo čímkoľvek bolí. Ale sme všetci jedno, krásne, slobodné duše. A ak takto budete cítiť, myslieť a konať, tak pôjdeme všetci do svetla. To není taká tragédia, ako sa nám v tejto chvíli zdá. Vo vašej Biblii stojí, živí budú závidieť mŕtvým. Nestraším, idú Vianoce, vychutnajte si každú chvíľu. Každú chvíľu si vychutnajte a vytvárajte si každú chvíľu. A teraz, Otče náš, náš Stvoriteľ, ktorý si v nás, mojimi skutkami chcem oslavovať Tvoje meno. Tvoja nová ríša nech sa naplní vo mne a cezo mňa. Tvoja vôľa nech sa stane cez moje telo a ducha. Daj nám, Otec náš Stvoriteľ, stravu pre nášho ducha a aj telo každý deň. Odpusť nám našu nevedomosť, lebo nevieme, čo konáme občas. A ako my odpúšťame tým, čo konajú proti nám, a cez tvojich anielov nás veď ku poznaniu, lebo tvoje je univerzum, láska a svetlo navždy. Nech sa tak stane. Amen. Potom to následuje Matka moja. Čiže nielen Otče náš, Matka naša. Ak budete mať záujem, a nechcem vás naťahovať, ale už ani tento monolog nechcem naťahovať, zverejním vám Matku našu pri ďalšom rozhovore. A teraz dávam slovo naspäť rozhovoru do štúdia. Ďakujem pekne za monolog. Miki, my ti moc ďakujeme. Bolo to všechno nesmírně hluboké a moudré. Děkuji. Ale já mám 3 věci. První věc je k začátku. Horus je vlastně syn Osirise a Isis. Ano. A Osiris v podstatě byl zničen, zabitý, roztrhán a Isis ho nějakým způsobem oživila. Prostě
ano. Vdechla mu život. Tak ano. Jako Ježíš byl znovu zrozen skrze Marii. Ta Marie mu taky pomohla, aby se znovu zrodil. A z toho vlastně vzniklo dítě, to je jedna věc. Druhá věc je, jestli máme možnost, jestli někde na internetu diváci najdou ten pravý Otčenáš a pravé desatero. Tak jak jsi říkal, jestli to najdou na internetu. To nevím. Nevíš. To fakt nevím. Já mám zdroj a nechlubím se přes tohleto. Čili já nejsem na internetu, já nekoukám internet, nemám na to čas, ale když něco chci odevzdat lidem, tak se na to připravím, zapnu si tenhle křišťál, napojím se. Rozumím. A já vím, že to zní teď neuvěřitelně a hyperezotericky. Štefan si myslí, že všechno ví a všechno je dokonalý. Ne, ale opravdu se napojím jako kanál a oni mě to diktujou. Ne, nejsem huhu, nešíbe mi, diktujou mi to. A já mám tu matku naši, nechci to natahovat, zveřejním to. Určitě při dalším rozhovoru to zveřejním. Jenom proč jsem to neřekl dnes? Už stejně je to hodně informací a tvrdých informací pro ortodoxní křesťané a katolíky. A teď bych to zamíchal ještě víc a já chci zůstat nadále miláček lidí. Nechci si je poštvat proti sobě, aby mě neukřižovali, že jo? Jo, ty jsi miláček. Prosím tě, dobrá zpráva. Ten Otčenáš, co jsi sdělil, velmi podobnou verzi znám z arameštiny, která koluje mezi lidmi. Čili tak, díky jak Bohu. Tak jak jsi to stáhl, je vlastně téměř identické s tím, co proudí mezi lidmi. Já si myslím, že když lidé budou chtít, tak si to najdou na internetu, dají aramejský Otčenáš a tam se jim v podstatě objeví to, co si stáhl ty. Takže jsi opravdu dobrý. Z nebeského internetu. A další věc, já si myslím, že to je nesmírně důležité, aby se tady uzdravilo lidstvo a napravili si všechny křivdy na ženském principu. Aby lidé znali také modlitbu vůči matce, ženě, bohyni, pramáti, pramatce ano. Vesmíru. Protože ano. V podstatě, já už jsem to řekla tisíckrát ve svých rozhovorech, že ve vesmíru, v čistém vesmíru, to znamená ve světle, je matka nejvyšší bytostí vůbec v celém vesmíru, protože ona plodí život, dává nový život. A v podstatě otec jí oplodní a ona je tou rodičkou. Čili ve světle je to úplně nejvíc. Ten, který dává život, je nejvíc. Ten, který vychovává život, je nejvíc. Ano. A tak si myslím, že my to tady máme hodně pokřivený, protože nejenom, že jsme v patriarchátu, ale protože to temno, které tady řídí lidstvo, je patriarchální. Tak proto ten ženský princip je tak poškozen. Ale nechám to na tobě, když ucítíš, že ještě dneska chceš sdělit prosbu k matce, k bohyni, k pramatce, tak já tě v tom jenom podpořím, protože sama jsem žena, a sama jsem si tady taky užila v tom patriarchálním systému a vím, že ve světle to je přesně naopak, zrcadlově. Matka tam je nejvíc, protože rodí, plodí a vychovává. To znamená, tomu životu dává svoji energii. Ale i zachovává život. A zachovává život, ano. Proto říkám bez kritiky, že to, co tam dali v roce 451 v tom žinatu, kdy se dohodli, tohle můžou lidi vědět, tohle ano. Nesmí lidi vědět a tohle se musí zničit. Čili takzvané kanonizované ano. Evanilia a apokryf. A díky Bohu doslova všemohoucímu, že byli i lidi, kteří to neposlechli a uchovali to. A díky Bohu dnes a před pár lety, hodně lety, Nag Hammad
našli se ty zvitky a našli se ty původní věci, kde se to píše, ale nejenom v různých jeskyních, v Etiopii, na ostatních částech naší planety, v Tibetu, v Peru, v Argentíně se našli v jeskyních úplně identické svitky. To není vymyšleno. To vědci už vědí, jenom lidem to nechtějí zveřejnit, protože by hrozil pád církve a hrozil by pád toho celého a to by nebylo správné, Alžbětko. Ano. Já jsem měl dvě babičky, oni chodili do kostele pravidelně v neděli, jen víš, co je smutné, a přetnu na slovenštinu, protože jsem byl kritizován za češtinu. Smutné je to, že jedna moja babka chodila do kostola a nech mi to jej duša odpustí, že jsem taky úprimný, ale nenávidela ľudí. Na každého nadávala, nahlas, bola pohádaná so všetkými susedmi, dokonca som bol svedkom ako dieťa trojštvoročné, že robila rôzne rituály na ohni a preklina tých ľudí. Ha? Ale v nedelu išla do kostola a bola veľmi pobožná a modlila sa a vždy na Veľkú noc tam odniesla šunku, sír, vajcia, aby to posvetili, ale už o minútu po návrate z kostola išla do mojej matky, hádala sa s ňou a spôsobila jej s tým stresom niekoľko diagnóz, ktoré som ja potom liečil u mojej maminy. A druhá babka, čiže mamina mamka, bola pobožná, to bola fakt svätá žena. Nikdy na nikoho nenadávala, ani keď jej ubližovali. A vždy ma učila. A keď prišli tzv. Komunisti a zobrali jej všetko, kravy, ovce, všetko, pôdu, všetok majetok. Ja som mal 3 roky a odnášali tie kravy, aj tie kravy plakali, aj tie zvieratá sa otáčali za nami naspäť do toho dvora, bolelo ich to. A povedal som jej, babi, nie si nahnevaná? Veď ťa obrali o všetko, tí magori. No, v ktorej som použil iné slovo. Nie si nahnevaná? Nie, syn môj. Nie. Oni za to nemôžu. Oni to vedia len takto. A kdokoľvek jej ubližoval, ona sa nikdy nehnevala. Nepočul som od nej škaredé slovo na nikoho. To je rozdiel medzi kresťanom a kresťanom. Jeden si myslí, že môže nenávidieť, závidieť, zúriť na druhého, lebo v nedeľu bude očistený, ale ako náhle vyjde z kostola, zase v tom pokračuje. A druhý je taký pobožný, že jej keď niečo bolo, tieklo jej z nosa, mala glaukom, keď už bola 82-ročná a povedal som jej, babi, daj mi, vyliečím ti to. Mala zlomenú nohu, babi, vyliečím ti to. Ona mi povedala, ďakujem, syn môj, stvoriteľ mi to vylieči. Ja v neho tak veľmi verím a celý život mu tak veľmi slúžim verne, že ja verím a ja viem, že ma neopustí. A potom mňa moja matka prosila ako dieťa, daj na babku ruky, veď pomôž jej, vylieču. Samozrejme som to urobil. Ona mi boskávala ruky. Malému dieťaťu babka boskávala ruky. Toto je ozajstný prapôvodný kresťan a katolík. Mm-hmm. Že jo? Áno. A takhle to fungovalo. To je krásne. A to napíšem do mojej knihy, tej ďalšej. Nech nejakú kritiku jednej babky a chválu druhej. Ale jedna zomrela v bolestiach ukrutných v nemocnici, lebo nakoniec nebola iná možnosť, než ju tam odniesť. Viete, ktorá asi. Mm-hmm. A tá druhá zomrela s mierom a v pokoji, s úsmevom a tesne pred smrťou sa jej vyhladila tvár a mala krásnu tvár ako mladé dieča, spokojnú. A zomrela v kľude a bol som pri tom, videl som, ako tá duša vychádza z tela. A mala krásny pohreb. Bol som tam. Zima, 24. december, presne, 2004. Mala pohreb tá druhá babka. Neboli mraky, modrá obloha a naraz za jej hrobom sa vytvoril trichtýř. Biele niečo sa točilo a také úzke ako kanál. A vyvrcholilo to v krásny trichtýř vašim jazykem.
A povedal som vtedy mojej mame, vidíš, ako žila, tak zomrela. Krásne, krásne žila. Ukazovala mi príklad, vychovávala ma ona. Do 6 rokov, kým som išiel do školy, a tak krásne zomrela Alžbetka. Toto by sme mali následovať. Ano. Nasledujme Ježíša, ale nasledujme aj niekoho, kto to dosiahol ako človek v tomto tele a v tomto živote tiež. A ide to a dá sa to dosiahnuť. Moje babička z maminy strany byla přesně taky taková pobožná, láskyplná. Prostě byla láska. A do dneška je nad námi a pomáhá nám. Správně. A říkala mi, že neodejde, dokud nebudeme všichni šťastní. A já si myslím, že... A říkala jednu nesmírně důležitou věc, že lituje lidí, kteří nevěří v Boha. Ano. Ano. Kteří nevěří ve světlo. Že jich lituje. Správně. A měla velkou bolest, že je čím dál mít lidí, kteří nevěří ve světlo v Boha. Proto jsem povedal před pár minutami, že ty a já dnes neberieme nikoho jeho věru, presvedčenie, nekritizujeme kresťanov ani katolíkov, len nech to naozaj žijú, čo ich učia v tých kostoloch. Nech sa naozaj tak chovajú, ak chcú, ale my ich tomu netlačíme. My ich prijímame takých, akí sú. Ja som nikdy nekritizoval moju babku, tú prvú, otcovú, mamu a nehneval som sa na ňu za to, že ako štvoročné dieťa som išiel z okrasného dvora do užitočného dvora. My starší ešte vieme, čo to je. Vpredu boli kvety, stromy, plot, brána a za tou bránou bolo ovocie, zelenina, sliepky. Išiel som, príliš fúkal vietor a ťažká brána, takáto hrubá drevená brána mi tresla do čela. Trojičný som bol, stratil som vedomie, ležal som na zemi bez vedomí. A zobudil som sa na to, že babka stojí nado mnou a povedala mi, tak ti treba. Sorry. Hej? To bola moja babka, s ktorou som žil na jednom dvore a ktorá ochorela nakoniec moju mamu. Nikdy nikoho neobviňujeme, ale všetci vieme, že 95% ochorení je psychoemocionálnych, psychosomatických. Nikdy som sa na ňu nehneval. Bol som na jej pohrebe, a jej som pomohol do svetla, ako všetkým dušiam, keď opustia telo, ale malo by nás to poučiť, ako sa nemáme chovať k iným ľuďom a vôbec nie k svojim deťom a vnúčatám. Tak toto je. Ja s tým úplne souhlasím.